Krásny dobrý deň, priatelia, ja vás srdečne zdravím u dnešného výkladu na tému, čo sa momentálne odohráva v živote mojej osoby. Opýtame sa najskôr kartičiek Lenormand. Dobre, a ja poprosím, čo sa momentálne odohráva v živote vašej osoby. Výklad je kolektívny, samozrejme nemôže s každým rezonovať, ale koho si to pritiahne, kto cíti, že to s ním rezonuje, že sa ho to týka, ten bude vedieť, že výklad je určený pre ňo. Takže čo sa momentálne odohráva v živote vašej osoby? Zdá sa, že sa bude jednať o výklad pre dámy. Vaša osoba je tento fešák. A zdá sa, že sa niekam posúva. Možno niekam cestuje, ale možno sa aj posúva Prsteň. Je to niečo, tá situácia, ktorej sa to týka, je niečo veľmi hlboké a skryté. Nie je to úplne zjavné. S tým prsteňom to môže súvisieť s nejakými jeho záväzkami. Verejnosť. Kosa. Zdá sa, že niečo ukončil a teraz je na takom rozcestí. Alebo možno práve ukončil to váhanie, presekol to rozhodovanie a rozhodol sa pohnúť sa vpred. Rozhodovanie sa mohlo týkať detí alebo nejakého dieťaťa a takisto riešil nejakú správu. Tá správa sa týkala toho dieťaťa. Mohol riešiť niečo ohľadom svojich detí. Buď zverenie dieťaťa do starostlivosti, to dieťa je jeho záväzok, jedná sa o jeho deti. A tu sa niečo rozhodovalo. Je to pre neho veľmi hlboká záležitosť. A nevychádza, je tu kniha, nevychádza on s tým na verejnosť. Možno ani ste nemuseli vedieť. Možno nehovorí toto on každému. Pre neho je to tak citlivá záležitosť, čo on toto riešil s tými deťmi. Buď sa mohlo jednať o zverenie dieťaťa do starostlivosti, alebo proste o niečo s deťmi. A teraz sa konečne rozhodlo. Preseklo sa toto rozcestie, táto nerozhodnosť. A zdá sa, že bol už vydaný jasný verdikt. Dobre, skúsme sa na to pozrieť s tarotom. Premýšľam, aký si vezmem tarot. Ja by som si vzala tento nový tarot Alica v krajine zázrakov. Uvidíme, čo nám k tomu povie. Premýšľala som ešte nad variantou Oshozen tarot, ale necháme Alicu. Takže čo sa momentálne odohráva v živote vašej osoby? Čo môžeme vedieť? Čo môžeme
vedieť. Máme pážatko pohárov. Páža je detská energia. Potvrdzujú sa nám tu deti. Áno. Po nejakých rozporoch, možno keď sa v niečo v ňom bylo, keď nevedel, ako situácia dopadne. Toto nie je vyloženie hádka, ale jedná sa o akési možno súperenie, možno v ňom bol taký vnútorný nepokoj. Máme tu dve také detské energie a úspešné zakončenie, taký happy end. Práve vnímam to úspešné zakončenie s tým listom. Akoby rozsudok alebo nejaká dohoda. Ináč aj ten prsteň symbolizuje dohodu. A je tu nejaký zmetok. Momentálne je to na tú vašu osobu veľa. Pravdepodobne v tejto chvíli ešte doťahuje nejaké veci do konca, možno sa rozhoduje, povedala by som, ako si ide mi tu zariadiť pracovný čas, aby tú striedavú starostlivosť zvládal, ako si to zariadiť v práci, aby stíhal ten dohodnutý čas byť s tými deťmi. Šestka mečov. Ďalšia loďka. Už tu sme mali jednu loď. Jednalo sa v jeho živote teda rozhodne o posun z niečoho horšieho do lepšej situácie. Nejasnosti. Má obavy. Môže mať obavy, môže mať strach, možno ako to ešte dopadne, či to všetko zvládne, či mu to bude časovo vychádzať finančne. A v tejto chvíli by zo všetkého najviac ocenil odpočinok. Toto je taká karta. Predstavte si, ako keď vojak, boj ešte neskončil, ale toto je pre vojaka taký čas na odpočinok momentálny, než bude pokračovať. Jemu by zo všetkého najviac v tejto chvíli prospelo odpočinúť si, stíšiť sa, mať chvíľku pokoj, pretože bolo toho v poslednej dobe na neho ozaj veľa. A hermit, áno. Stiahnuť sa do seba. Ale on to zvládne. Deviatka pentaklov hovorí o spokojnosti sám so sebou, s tým, ako som materiálne zabezpečený, ako to po finančnej a hmotnej stránke zvládam. Takže áno. Takže čo momentálne rieši vaša osoba? Áno, na spodku balíčka král pentaklov. On to zvládne finančne. Všetko bude v poriadku. Čo teda momentálne rieši vaša osoba, je to, že sa konečne posunuli veci, posunul sa spor, ktorý sa týkal záležitosti detí, mohlo sa pravdepodobne jednať o zverenie do starostlivosti alebo o nejaký podobný proces, kedy konečne bolo niečo rozhodnuté, potvrdené, bol vydaný nejaký záväzok. A bolo to pre ňo natoľko hlboké, že rozhodne s tým nemienil chodiť na verejnosť. Tak. Pre neho to bolo šťastlivo dokončené. Má tam ešte nejaký kopec vecí na doriešenie, na to, čo treba dotiahnuť do konca, ale v jeho živote sa rozhodne jedná o pozitívny
posun vpred, aj keď môže tam mať ešte nejaké nejasnosti, obavy a zo všetkého najviac v tejto chvíli potrebuje odpočinok, utiahnuť sa do seba, ale je tu zároveň aj uistenie, že to zvládne po tej materiálnej stránke, že to bude v poriadku. No, takže toto nebolo pre veľa ľudí, takýto výklad. Premýšľam, či si dáme ešte jeden balíček. Balíček číslo 2. A dáme si ho. Takže ja poprosím ešte nejaké energie, niekoho, čo môžeme vedieť, čo sa momentálne odohráva v živote vašej osoby. Tak. Mesiac. Vaša osoba v tejto chvíli môže oslavovať alebo tešiť sa z nejakého úspechu. Môže sa jednať o prácu alebo nejaký úspech, čo sa týka nejakých úradov, kedy dopadol z toho ako ten silný v tej svojej sile a kde bol pod ochranou, kde mal veľa šťastia, sa mu zadarilo. Dve tváre. Prečo sú tu tie dve tváre? Áno, tu je to šťastie, o ktorom hovoríme. Toto je tá vaša osoba. Znova sa jedná o muža. Metla. Prsteň. Správa. Na spodku balíčka had. Tak. Mohlo sa jednať o úspech buď to v práci alebo s úradmi, kde mohla proti nemu vystupovať osoba, ktorá mu robila problémy a ktorá sa mohla navonok tváriť akoby dvojsečne. Poznáte to, keď sa niekto na vás milo usmieva a presvieča vás o tom, ako pracuje pre tú vašu vec, ale v skutočnosti bude mu to úplne ukradnuté, alebo vám práve chce uškodiť. Toto bol ten prípad. Ale našťastie nad tou vašou osobou visela tzv. Ochranná hviezda. Bol veľmi silný a mal šťastie. Takže sa mu podarilo doslova zamiesť s týmto človekom. Možno dostal nejakú správu alebo dostane. Po prípade riešil návštevu niečoho, niekoho. Pozrieme sa na to bližšie s tarotom. Milenci. Ja, ale tu máme nejako veľa veľké arkány. Zatiaľ 3 veľké arkány po sebe. Dobre. Mohlo sa tu jednať o prácu s tou 8 pentaklov. Mohlo sa jednať o uzavretie nejakého cyklu.
ten prsteň a to kolo osudu. Tu sa o niečom rozhodovalo. Niečo veľmi dôležité sa rozhodovalo v jeho práci a nastalo tam tzv. Zúčtovanie. Emperor by mohol znamenať, že on bol v tej svojej sile, alebo sa to mohlo týkať nejakej záležitosti s jeho nadriadeným. Emperor je niekto, kto je veľmi, ako by som povedala, môže byť zabezpečený, ale môže byť aj veľmi taký ráznejší, veľmi zanepráznený, zodpovedný. Buď to mohol byť on, aj s tým medveďom, alebo sa mohlo jednať o niečo s jeho šéfom, ale týkalo sa to práce. A evidentne tu sa rozhodol, bolo tu nejaké veľmi dôležité rozhodovanie. S tou veľkou arkánou to bolo pre ňoho naozaj životne veľmi dôležité, aj s tým kolom osudu. Jednoznačne. Tu sa niečo veľmi dôležité v tej jeho práci odohrávalo. A tak sa zdá, že konečne bolo niečo uvedomené, zúčtované. Konečne niečo došlo do toho bodu, na čom ten človek veľmi drel a čo chcel dosiahnuť. A on dosiahol to, čo chcel. Možno tu bol niekto, kto veľmi tvrdo pracoval a komu sa snažil nejaký falošný dobrák v tom zabrániť. Ale tento človek mal šťastie, mal nad sebou ochranu a podarilo sa mu to. Takže čo rieši momentálne vaša osoba? Vaša osoba rieši prioritne, keď to zhrnieme teraz, svoju prácu a rieši to, že mal veľké úsilie, že tu bojoval s nejakým človekom, ktorý mu nechcel zrovna najlepšie, ale táto vaša osoba mala predsa len šťastie a úspech v situácii a momentálne rieši ten svoj úspech. Teší sa z nejakého svojho pokroku, že sa mu niečo podarilo, že niečo dosiahol, čo mu bolo možno dlho odopierané, za čo bojoval. To je pekné. No, neviem, čo viacej by som k tomu povedala. Niekto, kto si vychutnáva momentálne po takom ťažkom zápolení plody svojej práce. Kto je sústredený na svoju prácu. Nevidím tu žiadne poháre, žiadnu ženu. Toto je niekto, kto vyložene riešil prácu. Dobre. Musím sa pozrieť ešte ďalej, čo ešte táto osoba rieši okrem tej svojej práce. Sila. Nedá mi to. Pozrieme sa ešte ďalej. No to je šťastlivec. Tak toto je ako na objednávku, vážený. Tento človek, to mi rezonuje aj s tým medveďom, tento človek je evidentne vo svojej sile. Niečo sa mu konečne, nejaká situácia uzdravila, dorovnáva, harmonizuje sa. Konečne došiel s kartou spravodlivosti, ako sa hovorí, že spravodlivosti bolo učinené zadosť. Potvrdzuje to karta slnko. Ten človek je úplný šťastlivec. On sa tam práve hreje ako taká jašterica na svojom slnku. On oslavuje s trojkou pohárov. A na konci výkladu karta svet. Happy end, šťastné zakončenie. No.
tu aj neviem, čo by som k tomu povedala viacej. Tento človek bol plne zameraný na prácu, dosiahol veľkého úspechu a teraz sa vytešuje a hreje sa ako taká jašterička na slnku a je vysmiatý a šťastný a spokojný. No, to je pekné. Dobre. Myslím, že k tomu nie je ani čo dodať. Ak sa vám výklad páčil, budem rada, keď mi to napíšete do komentárov, dáte mi like, prípadne úplne kľudne navrhnite aj vy nejakú otázku, ktorá by vás zaujímala na výklad, čo by vás zaujímalo. Môžeme urobiť zase výklad na viac hromadiek. Ja sa nechám pohode inšpirovať. Dobre, takže ja vám prajem krásny deň a uvidíme sa na budúce. Ahojte!